potom na čo pijú tí ľudia, keď potrebujú sa zbaviť kocoviny? Ja čo som sledoval opilcov, tí vždy iba rozmýšľajú, z čoho najlepšie drbe tú hlavu. Oni nerozmýšľajú, z čoho menej. Lebo oni môžu tým, že do toho, keď im to budeš zľahčovať, že nepritvrdíš, tak oni môžu prísť aj o dôchodok. Oni môžu prísť o všetky nezamestnanecké podpory. To by stálo strašne veľa potom ten alkohol. Ja by som tiež na tento aspekt chcel dať dôraz, že to je vynález pre amatérov. Pretože profesionálni alkoholici využívajú kocovinu na to, aby ho mohli ráno zapiť. Aj to je pre nich dôvod. No, pravde, že... Ja som mal kolegu na vojne, ktorý, keď sme končili nejakú pitku a on vždy uzavrel tú večeru pamätnou vetou: jak ja sa teším na ranního vyprošťováka. Ale tu jedna technická chyba, to nie je, že O2-Lin, tam vypadá, to je O2-Lenin. To je poprvé, pôvodne. A súhlasím s tým, že na alkohol je skutočne najlepší alkohol, to je overené, ale som si na internete našiel takú jednu hlášku, ktorá sa dá parafrázovať na to, že ak máš nádhernú manželku, očarujúcu milenku, ak vlastníš skvelé auto, ak nemáš problémy s daňovým úradom, ak vždy, keď vyjdeš na ulicu, svieti na teba jasné slnko a ľudia sa na teba usmievajú, je na čase prestať piť. Ja neviem, prečo bojovať proti rannej kocovine, veď to je predsa úžasná perspektíva, keď sa ráno človek zobudí úplne oblbnutý a vie, že v ten deň mu už horšie nebude. Ja si myslím, že aj z pozície ochrancu zvierat je to nehumánne, lebo predsa, keď máš rannú opicu, no tak ju treba prikrmiť, nie? A nie trápiť. To je pravda. Nejaký vinár mi vysvetloval, že čím to je, že ťa bolí hlava. Že vraj z toho všetkého alkoholu vzniká nejaký formaldehyd alebo niečo podobné na báze formaldehydu a to sa usadzuje v malom mozgu. A neplatí na to ani voda, ani mlieko, ani polievka, ani nič. Musíš to rozpustiť zase iba v alkohole. Ale to je fakt. A tak sa zriedí vlastne ten formaldehyd v tom malom mozgu. Ja by som tomu vinárovi to vysvetlil jednoducho. Keď ťa bolí hlava, tak si pil zlé víno. No ale potom, ako to vyriešim, že ja, keďže ja nemám malý mozog, ja mám veľký. Máš, ináč by si sa netrapila. Jednak to a jednak máš veľký zmysel pre humor. Ale ja som aj kamaráta, no. Doniesol som mu raz 5 litrový demižón vína. A na druhý deň mi hovorí, no to vína bolo zlé, bolí ma s ňou hlava. A hovorím, koľko si vypil? No tých 5 litrov.